Minulú noc mal zjavenie. Čo to znamená? Prekážka, ktorú treba odstrániť. Mal ich zbaviť závislosti. Quentin je prorok postdigitálneho veku. No doviedol ich... Bože moje. Moje deti. Rose. Zabili moje deti. K vražde. Tie deti boli jeho. Zabil vlastné deti? Zrejme na to nahovoril svojich dvoch apoštolov. Oslobodte svoju myseľ a nájdete silu lásky. Dozorca! Najhľadanejší. V utorok o 22:30 na Jojke.